Sú tu krásne vlny, niekedy až príliš divoké. Kostol, ktorý prežil jednu z najväčších búrok, aké Filipíny kedy zažili. Takže my už máme rozložený stan, teda takto. Parádička s týmto krásnym výhľadom. Jak sa naťahuje. Žiadny prepich, žiadne turistické miesto, žiadne veľké výdajky, aby ste tu mohli byť. Tak čaute všetci, ja vás vítam v novom dni. A ja som už hore od 3:00. O 3:00 som stal ráno, o 4:30 som už bol na motorke a momentálne je 6:30. Nie, 7:30, čiže už 4 hodiny som v kuse na motorke. Lebo ideme na výletík a teraz sme zastavili, pretože tuto je taká pláž, pekná na surfovanie, kde veľa ľudí zvykne pozerať, chillovať. Sú tu krásne vlny, niekedy až príliš divoké. A my si to tu ideme kúsok pozrieť. Takže si to zmapujeme takto tu. Prejdeme tadeto. Tu je taká cestička dole. Piesošek je úplne jemnúčky biely. Takže tu je nejaká tá oblasť na surfovanie, však momentálne nie sú dobré poveternostné podmienky alebo počasie. Alebo bol ohlásený cyklón. Cyklón bol ohlásený na 3 dní dopredu. Až 215 km v hodine. 215 km v hodine. A my sme aj tak išli na výlet. A keď nás zastihne cyklón, budeme sa cykliť vo vzduchu. Nebojte sa, skrieme sa vo lade, keby náhodou dačo. Inak, neviem, povedzte mi, na surfovanie je lepší príliv alebo odliv? Alebo absolútne na tom nezáleží. A vypíname kameru a dúfame, že zase začnú veľké vlny, ak ju vypneme. Tak, uvidíme sa neskoro. Takže sme na meste kostola Sulangan. A je to taký zaujímavý kostol, o ktorom si povieme viacej, že prečo. Ale najprv vám to tu natočím takto zvonku. Ako ja nie som moc na kostoly a na náboženstva a takto. Ja mám kúsok inší názor na náboženstva. Nehovorím, že som ateista. Ako verím v Boha, verím, že je tu niečo nadprirodzené, niečo, čo nás vytvorilo, nejaký ten stvoriteľ, ale
náboženstvá sú podľa mňa iba na ovládanie masy ľudí. A ja nepotrebujem byť súčasťou nejakého náboženstva, aby som veril v Boha a mal s ním vzťah. Keď sa chcem modliť, môžem sa kdekoľvek, kedykoľvek, lebo ja sa rozprávam s Bohom a chcem mať vzťah s ním a nechcem mať vzťah s nejakou ľudskou organizáciou. Sú to iba ľudia, ktorí žobrú peniaze a ovládajú ľudí. To nemá nič podľa mňa spoločné s Bohom. Ale je to iba môj názor a každý to vníma inak. Ale pozrite, že proste hej, help needed a tak ďalej, hej, veľa ľudí proste tu prispieva peniaze, hej, vidíte, že 100 000 peso, 300 000 peso, sponzor, hej, keď tu dáte 100 000 napríklad, no tak na tých sklách malovaných bude vaše meno alebo meno vlastne vašej rodiny nejak tam vyrité alebo spomenuté a tak ďalej, hej, ale proste neviem. A vždycky, hej, keď sa ide do nejakých kostolov, tak tam vždycky sa prispievajú peniaze, zbierajú tie peniaze. Ja viem, že to treba, hej, na nejakú údržbu a tak ďalej, hej. OK, donationy, je to urobené nejakými tým proste dármi, hej, formou darov, že nič oni od teba nežiadajú alebo nevyžadujú, že musíš, hej. Ale proste vždycky to je tak sugerované, že dajte, požehnajte motorku, auto, svoje dieťa a keď dáte, no tak on vás požehná, hej, keď dáte peniaze a také, čiže nemusíte, ale vás požehná, keď dáte, hej, čiže ľudia dajú. Neviem. Ja osobne verím v Boha, mám s ním dobrý vzťah a zvyknem sa aj modliť. Verím, že existuje, verím, že je tu niečo po smrti alebo v budúcnu, že je niečo pripravené, lebo ja si myslím, že život nemá zmysel, pokiaľ umrieme a za tým nebude nič. Nemá zmysel. Zmysel života je žiť večne. To je zmysel života. Iba vtedy má život zmysel. Čiže preto verím v Boha. A verím v Neho aj preto, že všetko, čo je tu v okolí, čo vidíte, sami seba, ľudia, ako fungujú, ako ľudské telo funguje, ako príroda, rastlinstvo a všetko. Proste je to úplne ten vesmír, ak je perfektne proste urobený a všetko na milisekundy funguje, je to niečo úžasné a to nemohlo iba tak, že proste náhoda niečo spôsobila úplne niečo geniálne, hej. Neviem, a možno sa mýlim. Musím to vypnúť, lebo už tu na mňa nalieha, že sa potrebujeme odfotiť a tak ďalej, čiže zapauzujem na chvíľku to vypnem, lebo chcela si urobiť moja priateľka nejaké fotky, takže ideme dnuka a dnuka nemôžeme rozprávať, čiže ja vám urobím nejaké tie záznamy a popri tom potom dám voice over niečo ohľadom toho kostola, takže poďme dnuka. Na prvý pohľad je to len malý kostol na konci Filipín. Ďaleko od veľkých miest, turistických atrakcií a rušných ulic. Ale keď sa pozriete bližšie, tento kostol ukrýva príbeh, ktorý je oveľa silnejší, než sa môže na prvý pohľad zdať. Nachádzame sa v Sulangane, na juhovýchodnom cípe ostrova Samar. Tento kostol bol založený v roku 1957 a je zasvetený svätému Antonovi Paduánskému. Pre miestnych je však toto miesto oveľa viac než len kostol. V roku 2013 zasiahla túto časť Filipín jedna z najničivejších prírodných katastrof v histórii krajiny. Super tajfún Yolanda. Obrovské vlny, vietor a voda ničili všetko, čo im stálo v ceste. Domy mizli, stromy boli vyvrátené a celé komunity zostali bez ničoho. A práve v tomto kostole hľadali ľudia útočisko.
Keď búrka pominula, mnohé veci okolo nich už neexistovali. Ale kostol stále stál. Možno práve preto má dnes toto miesto pre miestnych taký zvláštny význam. Nie je to iba miesto modlitby. Je to symbol toho, že aj po najväčšej búrke môže niečo zostať stáť. A možno práve preto sem dodnes prichádzajú ľudia z rôznych častí Filipín, aby sa modlili, prosili o pomoc a hľadali nádej. Na úplnom konci ostrova Samar, na mieste, kam väčšina turistov vôbec nechodí, stojí malý kostol. Kostol, ktorý prežil jednu z najväčších búrok, aké Filipíny kedy zažili. Teraz budem hovoriť asi tak kúsok tichšie, lebo to sa nemôže. A neviem, či som si dobral dobrý outfit práve do kostola. Fucking rock and roll. Filipínci sú veľmi založení na kresťanstvo. Tak, ale nedaleko tohto kostola, ktorý sme teraz navštívili, sme našli menšiu zátoku, na ktorú sme sa prišli pozrieť. I'm just asking. Oh, you see that flower? You see the fish? It can survive without the water for a moment, like for a while. You see it? No. Ah, Yeah. Stay there for like 10 minutes and then go back to the water really? to freshen up. Yes. Oh my god. Shit. And then we'll go back. It can walk also. Yeah, she has some legs. Yes. What the fuck? Fish with legs? Yeah, I forgot. I want to go there to film it. Okay, remove your. Oh, there's she already more. jump more. in the water? There's more. What the fuck? Takže toto, ty vole, to čo je? To je ryba s prednými nohami. Be careful. Kámo, a kto rýchlo beha? What the fuck? Kámo, to čo? Normálne ryba, ktorá si kúsok vyskočí proste na súš a normálne tam sa opaluje alebo proste oddychuje, nadýcháva sa oného vzduchu a má normálne predné nôžky. A normálne s nimi tak sa posúva po tej súši a potom vbehne do vody. Rýchlo, ty to som v živote také niečo nevidel. Kámo. A znovu, ak som odišiel, tak znovu... They're back. There are fishes or no? It's a fish. I think it's a mud fish.
Ja chcem natočiť, len furt ak tu prídem bližšie, no tak utečú. It's like a ice cream cone. A tieto rybičky vám nájdem niekde na internete a skúsim vám písnuť, že čo to je. Ja ich chcem nájsť, že čo to je, ak sa to volá a niečo o nich sa dozvedieť viacej, lebo toto som fakt v živote nevidel ešte. Wow, proste tieto wow efekty ma zaujímajú. To je niečo parádne. Ako s tou makahijou. A toto je asi druhá vec, čo ma tak proste z ríše Filipín dosť zaujíma a ma prekvapilo. Takže tu sme sa iba tak zastavili popri ceste inak. Sme videli, že tu je niečo zaujímavé, tak sme išli, pozreli si. A ideme naspäť na motorku a pokračujeme ďalej. Takže prišli sme na takéto miestečko, kde tu majú také chatky a s prístupom na pláž k moru. A tu sme sa rozhodli prespať v stane, čiže stan si niekde tu rozložíme tak, aby sme pekne videli na pláž. Zrejme asi tuto si položíme stan s takýmto výhľadom proste tam na more zo stanu. Bude to pekné. A z druhej strany budeme mať takýto pohľad. Čiže ja vidím túto kúsok, aby som vám ukázal úplne čistý, krásny biely piesok. Nachádzame sa v oblasti, kde je ten kostol a tá jaskyňa Linao Cave, do ktorej neskôr pôjdeme. Má to byť jaskyňa s otvoreným takým stropom, všade okolo proste skaly a dnuka v tej jaskyne je krásna kryštálová voda, v ktorej sa dá kúpať, dá sa tam skákať a proste uvidíme, čo to bude zač. Takže ja som veľmi zvedavý na to. A my si ideme rozložiť teda stoličky kempovacie a stolík, ktorý vždycky používame, že ideme na nejaké pekné miesto, rozložíme si to, môžeme sa napapať, posedieť, vyčilovať. A na rôznych miestach pekných proste môžete iba tak prísť zadarmo, posedieť si, najesť sa a nemusíte nič platiť a užívate si život krásny. Na niektorých miestach sa dá pekne stanovať a zaplatíte iba pár peso proste tomu, komu to patrí, alebo niekde proste neplatíte nič, ale proste musíte dávať pozor, že kde, hej, nie všade je to bezpečné. Takže máme dopapané, už aj upratané, takto kempujeme a pozrite, tu máme takých maličkých psíkov. Takých maličkých psíkov. You get scared with the camera. Yeah, she's protective mother. Jak papajú mliečko. Taký zlatučký. Ako si to tými packami pridržujú. Hej, buddy!
Come on. Not you. Your little They will ones. follow. Just let her. They will follow. Look, they will follow. Yeah. Hello, buddies. Hello. How cute you are. Huh? Hello. They're all boys. They are all boys? Yes. Oh my god. Tak. Takže my už máme rozložený stan. Teda takto. Tu máme kempovacie stoličky a stolík. Parádička s týmto krásnym výhľadom. Dobre, ale tu si natiahneme toto, aby nám nevošli do toho komáre. Tak. A máme stan rozložený. Je tu kúsok teraz veterno, lebo bol ohlásený čo? Cyklón. Cyklón 215 km/h. A my ideme stanovať. OK. Takže keď budete vidieť tento stan niekde lietať v stratosfére, niekde na oblohe alebo kde, tak vedzte, že v tom stane lietame my. My dvaja. A neskôr pôjdeme takouto lodičkou. Hela dobrodružstvami. Takže, to je taký menší updateík. Musí to byť perfektné, stačí. Ja som spokojný. Môžem si deň aj takto. Ideme opačiť vodu. Vyplavilo tuto nejaké rastlinky. Voda je teplá, ty vole. Teplúčka vodička. A tam to vyzerá normálne ako bránka. To je, no, dobre to vyzerá. Stávali skoro ráno, tak teraz ideme kúsok do stanu si dať menšieho šlofíka na hodinku. Pozrite, aký sú maličky, ako moja ruka. Ako moja ruka. Také sú zlatočky. Jak sa naťahuje. Ten piesok majú všade. Piesoček majú všade. Pozrite, aký malý. Takže takto to vyzerá. Takto si to užívame. A ideme spinkať. Takže je to parádička, no. A takýto máme krásny výhľad do stanu. Na more. A stan, keby ste chceli vedieť, som kúpil za 15 eur. Za 1000 peso. To je 14 eur, 14 načo eur. Hej. Za 14 eur strašne veľa nocí už som bol v stane. A ušetril som veľa peňazí. Malinkaty, akí sú zlatí. Pozrite na tohto tu. Tak vycapený na piesku. Proste absolútne nič. A teraz otvrdločka. No, kuci.
Joj. No ty čo si zvedavý? Čo si ty zvedavý? Kde sú ostatní? A jeden tam pri našom stane. Preskúmava náš stan. Ijo. Joj. A ďalší je tu. Ahoj, kamoško. Ahoj, kamoško. Ukaj, joj. Ja go hríza do ucha. Ja go hríže do ucha. Daj mu. A tento siaha lahol k mamke na chvost. To je spachtoško. Zobuď ho, kámo, zobuď. Vstávaj, poď sa hrať, však. Šok. Poď čo, hrojkoť. Nech vrti tým chvostíkom. Antenkou. Kamoško, aj ty poď. Poď sem, neboj sa. Čo, ešte chceš? Áno. Hej ty, joj. Kamoškovia moji zlatí, jak ma hryška. Joj. Jaj, jak ma hryška. Jaký sú nemotorní, jaj, pozrite na ňo. Jaj. Vučíko, jak medvedíci maličky. Medvedíci, kúkajte na ňa, jaj. Maličkí zlatí medvedíci. Ja som si našiel zábavku a tu sa budem s nimi hrať dlho. Ale čo vám chcem povedať? Takže odtiaľto, čo sme išli do najbližšieho takého väčšieho mestečka. Neviem koľko to bolo kilometrov, nejakých 14 alebo 18, neviem presne. Trvalo to nejakých 15 minút alebo ako na bajku. Pekná cesta. A to chceli sme si kúpiť rybu. Takže idem iba kúpiť rybu a nejaké veci. A potom vám ukážem bloček, čo to stálo všetko. A nezobral som kameru a robil som veľkú chybu, pretože to mesto je úžasné. Asi zatiaľ najlepšie mesto, aké som videl na Filipínach. Proste úplne krásne, pekné, poriadok, čisté, všetko usporiadané, krásny veľký market. Keby ste videli, aký super a čistý a vôbec nesmrdelo. Lebo všetko, čo mám v skúsenosti, čo tie markety sú a tam predávajú ryby a mäso, tak to tam strašne páchne. Ale tuto to bolo organizované, pekné, proste to... Možno sa tam zajtra zastavím, ak vyjde čas a ukážem vám to. A ryba, obrovská ryba, veľká, stála 170 peso. To je dva dačo. Kámo, tu sú ryby také lacné. Z toho sa nabaštíme, to bude aj obed, aj večera. Za celý nákup sme zaplatili nejakých 280 dokopy, lebo priateľka urobí tú rybičku, ugriluje to a dá do toho, ako naplní to nejakými kalamanci, paradajkami, korením a neviem čo tam ešte. Ona ako na kalangamene urobila takú výbornú rybu a teraz ju ideme zopakovať, tak ja sa na čo tak teším. Ja som osoba, ktorá nemá rád ryby, hej, aby ste boli v obraze.
tieto všetky potvorky a tak proste, ja to nejem to. Ale táto ryba, ktorú ona urobila, bola... Takže tak, proste super. Natankovali sme inak za ďalších 300, takže pripočítam 300 plus 280. A dneska večer budeme spať v stane a grilovať rybičku. A ďalšia vec, keď sme sa vracali naspäť, ak som vám ukazoval to veľké pobrežie, tie vlny, dneska bol. Také obrovské vlny boli, brutálne, a surfisti tam boli milión, to proste brutálne veľa surfistov tam boli. A boli fakt veľké vlny, aj dvojmetrové, 2,5 metrové a na nich tam surfovali. A tam sme chvíľku pobudli a sme pozerali proste niečo úžasné. Ako, ja si myslím, že pokiaľ by som bol nejaký surfer boy, hej, no tak určite by som zadovážil proste toto mesto. Ja vám ho dám, že kde sa nachádzame a tá oblasť a to mestečko je fakt krásne, veľmi pekné a blízko je tá super pláž na surfovanie. Neviem, zatiaľ som nebol na nejakých iných plážiach, kde by som mohol proste povedať, že to je surferské miesto. Takže ja sa vám ešte neskôr ozvem a ukážeme si, ako budeme grilovať rybičku. Za chvíľku ináč už je skoro 6 hodín, čiže toto tu bude všetko, celý ten stromček vysvietený, ak máte možnosť vidieť. Takže tu sú baterky, takže budeme popri takom osvetlení grilovať rybu. A tu stále leží náš spachtoš. A budeme to grilovať pri takomto pohľade na západ slnka. Už nám tam slnečko zapadá. A je aj oranžovkastý, takže neviem na kamere, ak to vidno. Ale tuto to vidno dosť pekne, je to krásne. Konečne nemôžem povedať, že som nevidel krajšie už, ale myslím, že môže byť so spojením s tým grillovaním tej ryby, toho kempovania. Dobre, ideme sa aj opýtať, či nepotrebuje s niečím pomôcť. Raňajky, ešte vám poviem raňajky, čo ste videli, ak sme tu papali. Toho priateľka donesla z domu, ona robila pečienku s adobom, proste kuracie mäso na spôsob adoba, plus k tomu boli aj také pečenky a tie žalúdky, srdcia. Niekto to nemá rád, ja si to obľúbujem, mne to chutilo. A bolo to veľa. Potom urobila ešte také zemiakové placky, ja vám to ukážem. Ako my máme zemiakové placky, lenže oni to robia úplne do chrumkava a je to tvrdé, jak tie placky, keď máte zemiakové, ale tie konce už sú také úplne tvrdé, také chrumkavé, no tak oni to urobia celé také chrumkavé. Ale chutí to úplne ako placka. Je to vynikajúce, hej. Proste zemiakové placky. S týmto pohľadom a s kempovaním proste, s grillovaním, to má úplne iný náboj. A zaplatíme o mnoho menej peniazy, než keby sme boli niekde inde v hoteli, alebo ja neviem, niekde iba prespali proste v izbe, hej. A toto je proste parádička. Sme si vyhľadali takéto miestečko, ak tu vidíte, hej, že so stanom, pod tým stromom krásnym, s tými onými, že tu budú vysvietené večer, hej, na to sa teším, hej. Parádička, proste parádička, máme tu tých psíkov. Už sa to tu začína rozsviecovať pekne. Plnená rybička. Mňami, jak sa teším. Aj toto tu krásne je vysvietené, táto skalka.
A nachádzame sa, keby ste nevedeli, La Concordia Beach. Žiadny prepich, žiadne turistické miesto, žiadne veľké výdajky, aby ste tu mohli byť, ale je to tu útulné, krásne. Proste ja takéto miesta vyhľadávam. Ja sa nepotrebujem tlačiť medzi milión turistov, kde si nevieš poriadne sadnúť, vychutnať si ticho. Určite budú krásne hviezdy a niekedy proste ležať na pláži a pozorovať hviezdy je proste úžasné, v tichu. A to pri milión turistoch nemôžete. Čiže, áno, samozrejme, na kedy si zájdeme pobaviť sa, hej, aj do takých oblastí. A socializácia je tiež dobrá, zábava a tak ďalej. Ale nie vždycky. A ideme pozerať, ako moja budúca žena grilluje rybičku. No, he's trying to get the... Ah, hey, you want a fish? Huh? You smelling a fish? Huh? Huh? You smelling a fish? Hmm? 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 Ty môžeš iba mliečko ešte. Iba mliečko, kamaráde. To je rybička, on to cíti, že tam je rybička však. Cítiš rybičku? Áno? Chceš rybičku? You are wifey material. Voila. Voila. I will put it inside here so it... But from where? Okay. Teraz to nebude na kamere moc dobre vidno, lebo je už večer a je tma a kamera táto nerobí dobré fotky, vlastne nenatáča dobre v tme. Takže rybička sa už robí, už sa grilluje. Za fajnúčku farbičku. Ňam. Delikatesa. Je delikatesa. Mňam. Sa mi zbierajú slinky. Takže na tomto miestečku za chvíľku bude papkať. Tam sa grilluje rybička. Tu máme stan. Tam máme naše Ferrari. Nášho zlatého Bergmana. Sú krásni psíkovia dvaja. Sú ďalší dvaja pri maminke. A my si ideme zobrať našu rybičku. Našu grillovanú rybičku. Ňom. Pozrite na to. Už som ju ochutnal. Bola mňam vynikajúca. To je jedna báseň. Takže ideme si tu zatkať, hačkať. Hold it for a while. Wow, this will be great. No to bude mlsanica. Dobre, takže nič, chlapci a dievčatá. Pôjde ryža, rybička plus
Aj šalátik. A my si to ideme vychutnať. Toto krásne prostredie. Vynikajúcu rybu a romantiku. Tak sa majte. Dneska sme minuli na benzín teda 300 peso a 280 za túto žranicu. Čo mám ešte povedať? Po jedle sa rozvalíme na pláž na deku a budeme pozerať hviezdy. Lebo oblaha je pekná, čistá a je ich tam milión, takže toto je život. Áno, máme tu už večer, už máme po večeri najedení. Už sme si vyčistili zuby a už pomaly zaspávam. Ale som si všimol, že kamene sa hýbu. A že what the fuck? Už som úplne asi totálne ospalý, keď vidím, že sa kamene hýbu, ale pozrite na to. Auč! Hej, tu je veľa. Ich tu je veľa takých, čo sú v ulite. Kamarátov. Kamarátov v ulitách. Dobre, takže zuby vyčistené a ideme do Pejru teda. Tak dobrú noc.